Ahojte, dnes vám ukážem toto opustené rekreačné centrum. Hneď pri vchode sa nachádzajú dve miestnosti, ktoré slúžili ako sklady. Vchádzame do kuchyne. Nachádza sa tu zopár nepoškodených vecí. Vandalom a zberačom neuniklo ani toto miesto. Túto miestnosť zrejme využíval personál kuchyne. Mali tu odložené svoje osobné veci. Táto malá miestnosť slúžila ako bar. V tejto miestnosti bola jedáleň. Tu sa podávali nápoje. Je tu aj malé okienko k baru. Nachádzam sa v druhej časti jedálne a je tu aj krb. Vchádzame do pivničných priestorov. V týchto miestnostiach boli sklady potravín. Pokračujeme ďalej na poschodie. V tejto časti budovy sa nachádzajú izby. Majú iba základné vybavenie, ako sú postele, skriňa a umývadlo. Na tejto chodbe mali spoločné záchody. Všetky izby sú tu takmer rovnaké, tak vám ich ukážem iba zbežne. Tu boli spoločné záchody a sprchy. Z recepcie už moc toho nezostalo. Vchádzame do spoločenskej miestnosti. Je tu aj pingpongový stôl.
tejto časti sú už izby o niečo väčšie. Nachádza sa tu samostatná kuchyňa, obývacia miestnosť s televízorom. Hneď vedľa je spálňa s postelami a samostatná kúpeľňa. Hneď pred vchodom sú kľúče, ponúka jedál. Ideme sa pozrieť do spodnej časti budovy. Túto miestnosť využívali pravdepodobne údržbári. V tejto miestnosti bola práčovňa. Vchádzame do sauny. Sušiarni je prázdno. Vchádzame do garáže. Zostalo tu už len zo pár vecí a samý bordel. V tejto vrchnej časti sú znova izby, tak vám ich nebudem všetky ukazovať detailne. Všetky izby sú tu rovnaké, ukážem vám aspoň jednu. Vchádzame do časti, ktorú mal vedúci chaty. Táto časť je tuším lepšie prerobená. Je tu nahádzané veľké množstvo vecí, oblečenia a detských hračiek. Vchádzame na povál. Je tu iba zo pár stolov, stoličiek a svietidiel. To by bolo z chaty asi všetko. Ale našiel som tu jedno zaujímavé miesto, ktoré vám ešte ukážem. Toto miesto mi prišlo trochu strašidelné, veď posúďte sami.
Takže ak sa vám video páčilo, dajte odber a like a tešte sa na ďalšie videá. Ahojte.